Prečo na to, aby sa o niekom uverilo, že je násilník, musí na kamere napadnúť iného muža? Prečo sa neverí žene, keď to o ňom povie? Prečo je hneď označená za klamáku, hysterku, že ho isto vyprovokovala, že si to zaslúžila? Prečo keď žena ukáže modriny, zranenia, rozbitý byt, hlasovky, ktoré jasne ukazujú, aký ten muž je, tak to nie je dosť. Až teraz, keď byl muža, tak ľudia v komentároch píšu, že u nich skončil. A čo tie ženy predtým, tie neboli dosť? Tie neboli hodné dôvery? Toto je presne jadro problému, že spoločnosť verí viac mužom ako ženám. Ako náhle žena s niečím takýmto príde, tak hneď hľadajú dôvod, prečo to nemôže byť pravda. Hneď hľadajú dôvod, ako ju zdiskreditovať, potopiť. Je mi nesympatická, nepáči sa mi, čím sa živí, ako sa prezentuje, s kým spala. To znamená, že musí klamať. Mňa by zaujímalo, že čo žena získa, keď klame, hlavne keď je verejne známa a dobre vie, čo ju čaká. Vyhrážky, urážky, vyťahovanie špiny, ponižovanie, možno aj niečo horšie. Automaticky sa stáva terčom. Dostáva oveľa väčší hejt ako ten, čo ju napadol. A aj keď sa tých žien ozve viacero, stále sa hľadá dôvod, prečo to jednoducho nemôže byť pravda. Až kým nepríde muž, až kým sa to nestane mužovi. Až vtedy zrazu veríme. Pretože spoločnosť je stále plná mizogínie a násilníci z toho profitujú, vedia, že môžu udrieť, zničiť byt, manipulovať a ľudia viac uveria im ako žene, ktorá si tým prešla. A ešte si aj nájdu frajerky, ktoré im to všetko zhotnú a otočia sa proti obetiam. Toľkokrát som to videla na vlastné oči, ako ženy miesto solidarity chránili násilníka, pretože bolo ľahšie uveriť jemu ako obeti, ktorá sa ozvala. Práve preto sa toto stále opakuje dokola a práve preto to tým násilníkom prechádza. To hovorím ako človek, ktorý si sám niečím takým prešiel. A tiež sa našli ľudia, ktorí tomu neverili. Našťastie pritom nejakí ľudia aj boli a veľa ľudí toho človeka poznalo a videli, ako sa správal, keď si vypil. Ukončila by som to takým odkazom pre ženy. Nemyslíte si, že vám sa to nikdy nemôže stať a nemyslíte si, že ste iná a že ho zmeníte.